Čaute YouTubáci, toto bude trošku také informačné, nasraté video. Facebook mi pred chvíľou zmazal môj účet. Takže všetkých priateľov, čo som tam mal, fúč. Potom všetky fotky, fúč. Ako na fotky kašľať, hej. Ako neviem kvôli čomu mi Facebook zmazal ten účet na ako... Fú, nasratý som jak... Už som si pred chvíľou spravil nový. Nájdete ho dolu v popisku videa. Takže ak som vás mal v priateľoch, tak prosím vás, požiadajte ma o priateľstvo znova. Lebo vyhľadávať všetkých to by bolo nadlho. No a len ma vyzval k identifikácii, že aby som mi poslal nejakú fotku občianskeho alebo niečo, ako, čo sú už maknutí, aby som im posielal niečo ako na identifikáciu kvôli čomu. Žiadne pravidlá som neporušoval, nič, ty kokso, a oni mi zmažú účet. No to sú ako riadne hovada, hej? Takže toto prosím vás, poprípade zdieľajte na svojom Facebooku, ak máme spoločných priateľov, tak prosím vás to zdieľajte, nech vedia, že mám nový Facebook účet, že ten starý už neexistuje. Alebo aj v skupinách niektorých, budem sa snažiť to nejako spraviť, aby som vás tam mal všetkých. Ale tak vám ďakujem a idem nahadzovať na Facebook moje nasraté myšlienky. Čaute YouTubáci a ďakujem vám.